Zdravstvujte učiteľce, moje meno je Viktor, ja sa vítam u ďalšieho videa. Tentokrát to bude gameplay na hru Left 4 Dead. Áno, je to samozrejme staršia hra. Už to asi veľa ľudí z vás vyplo, no ani to už nezaplo, keď videli, že čo hrám. Ale tak už dlho nebolo video a tak dáme si takú troška staršiu klasiku. Sice je to troška staršia hra, ale si myslím, že je celkom fajná. Takže uvidíme, ako sa vám bude páčiť. Budem robiť ako keby videá, podľa toho, koľko bude lajkov. To čo len dáme 12 lajkov, ako bude 12 lajkov, dáme ďalšie video, hej? No ešte tak dám. Mám tako teraz takú vôbec čudnú náladu aj dobrú aj zlú, takže uvidíme, ako to bude nakoniec, ale budem sa snažiť troška hlasne, tak nie hlasnejšie rozprávať, tak stále, lebo som už dlho netočil žiadne video, iba skeče a takéto vlogy, ale toto challenge, a to nie je až také, myslím si. A hráme Crash Course, taký Crash Course, dobre. Lekce angličtiny, ale nie, dobre. No, ups. Už sme tu, dobre. Takže to nám narafala ona. Vstupí na helikoptéra. Ty kokos, som skoro páchol. Toto sme mali. A už ideme posledná, taký zombíkov, viete ako. Alarm nemá, škoda, by sme privolali ako fajnotu. Ideme skúsiť potichu to urobiť. Neviem, či vôbec je taká ona misia, čo sa dá urobiť potichu. Ale zrejme, ojojoj, počkej, nehúkam to ako. Sa mi už dosť dá asi. No dobre, uvidíme, aké to bude. Čo, aké čo to robilo, čo mám slovo? Jaj, no. No, to som sa hlava chodník. Ty prasa. Videli ste, čo robila? Haló? Ty kokos. Svinia tu je. Ty kokos, som sa zľakol. Aha, dobre, takže oni to obišli, môže byť. Ojoj, toto sa mi nepáči. Dáko veľa ich sem pribehlo, ops. Bomba! Dobre. Nepodaj sa, je to svinie. Dobre, môže byť, počkaj, čo tu máme? Nič. OK, tak môžeme ísť ďalej. Tu sú už mŕtvi fajnoty. Tu dostáva krč, hlavu, hneď dolu. Dobre, takže hoplaj, šuplaj, asi mŕtvi, ako kohútik, arabik. Dobre, ja to strašne chcem troška viac prehľadúvať. No, tu máme inak inekciu, serious. Tu nemáme si žiadnu takú M14, čo? Čo je tu, by ma zaujímalo, kurník, ale neviem kam mám ísť, to je toto, že that's the problem. Dobre, ale, kde tu máme nič, tu nám asi nič není. Či? Neviem, uvidíme. Nemám trap. Nepaň. Digla, no, si zoberiem. Si zoberte takto fajnotu. A ideme, čo tu máme? Uličky sa a táto mapa sa mi dá. Ty kokos. Ty kokos, to mi nehovor. Debilní. Pozri sa, čo robia. Toto fakt, akože... Teraz mapa som mal ešte videli. Olieč ma poďa zabijem. Jo. Ty. Ja som zjapil, že nemám. Ty kokos. Boom, asi mŕtvy. Jež, svinia. Ja sa isto liečovať nebudem. Nebudem on kvôli žebrákom, no, poďme. Takže, očkaj, čo tu máme? Nič. Poďme. Tu máme, nech ma ani nepálí. Takže asi tady to máme ísť, nie asi, ale isto. Tu nemáme nič, že bude ako stupidného zombíka. No, dobre. Hlavičku dostal. Mám nič s týmto. Jak to tu? Nič.
Takže. To sme boli, nie? Ale prestaň. Dobre. Zoberieme bombu a potom tak hodíme, nech sa tam nahrávanie a no tak tam sa to isto hodí. Svinia, svinská, sviňala. Dobre, ale... Ježiš, prečo neviem rozprávať, kamarádi? No dobre, že ho zobral žebráka. To ste dosrali. Dobre, môže byť. A sme v riti. Dobre, čiže som tu. Ešte, že som tu. Ty kokos. Ha. Čujete? Ha! Asi nie. Dobre, poďme. Jožo Vajda. Dostal skoro hlavu. Ježiš. No a čo tu mám? Ty kokos! No dobre. Náhoda, že ma zachránili. Teda čo bude? Okej, no a nič. Oho, za nami oni sú. Dostali na papagája. To akože oni sú nešli. Oni si to nevšimli, hej. Ty, ja už nemám náboje, tak to bude teraz aký hardcore. Dobre, hlava. Hlava. Nik? Čo som si čarodejnicu, či čo? Ticho? Nemohol sa vyzdať, že som počul. Ó, tak to môže. Čakať? Ó, neviem, môže byť tí kamaráde, teraz pôjdu dole ako nik. Dobre, no. Ty, kokos. Poď ty svinia. Mumácka. Dobre, poďme, teraz dostaneš na frak, bum. Pozor. Ty kokos! Reloading. Dobre, vtevo. Ty kokos! To ste čo urobili? Prestaň. Ty debil sprostý, kokrumpľa hnusný. Kamaráde, čo ti dáva? Ja to nedám. Ja ti nedám pár 5 korunových zombíkov. Debilko. Chlapci, ja potrebujem takú rýchlo paliabnú zbraň, lebo ma napne. Choď do rite, lebo ťa zabijem. No, už dochnite vy svine. Už aj nervy mám, nervy. Pardon, neviem, kto asi mal na kto nervy, ale asi nie. Odečíš ma ty svinia? Boj, to sú svine, to sú svine. Odečíš ma ty frasa. No dobre, tak sú žobrác. Tak zoberiem, ja sa odečovať nebudem. Iba si dám toto. G-trupková series. Ó, pipe bomba. No a teraz kade? Mi povedzte prosím, asi tá je to. Tu kde naráfal tento nakladniak. Tu je taký most. No počkaj, že sa bojím. A už idú. No dostal. Takže asi tá je to zrejme, či? No, môžem ma liečiť. Díky, Jožko. Už si čo poviem. To sú svinie, bum, to bolo veľmi ľahké na mňa. Môže to fakt chytil som, ok. No, zase si. Je tá hračka lepšia ako moja duša. Nechápem, bez nohy a ešte to by mohol ešte žiť. A už ma pochováva. Charger, kde je švinia?
A tam zvracaj, áno. Dostal do brucha jednu. Toto nerobí alarm. Škoda, aby sme si dali takú fajnotu. No dobre, tak som skončil veľmi rýchlo. Veľmi ľahká hra táto na mňa, veľmi ľahká. A budúce dám asi versus, ale neviem, takže... Prasa. 5 korunový hra. Jackie! Čo húkáš? Svinia, svinská. Si svinia? To sa nedá, vrado, že poď naspäť. Kade mám ísť tajto? Hej. Ty kokos! A to je nič, to nechci, to neboj. No prišli zombície čo teraz. Hodím pipe bombu, všetko v porádku. Daj si banána! Všetko v porádku. No to som zobral už. Jesus Christ, to šešení. Ja ti nepomôžem, že by som zhnil do rána. Svinia svinské, čo tu ja mám sám všetko sa starať. Fuj, B4, fuj, môže byť. Sa tu dosral si. Nebyl nepotrebuje žiadnu lekárničku, to potrebujem iba ja. Dobre, poďme. No čo mám urobiť? Kedy to dohorí? Či zajtra? No, svinia, tam som chcel ísť. Jackie. Páky. Bože, ja som dobrý. Toto ma baví, no. Dobre, už idú dole, už či ešte. A už ma to nebaví. Tak. Mám ísť, kde? Tam isto nie, tam je to zabarikádované. Tiež nie, takže tu. Tu, a tu máme čo? Fúrik. A to nepotrebujem. Sekerka, to by som idem troška posekať. Ale. Tu je pipe bomba, to si isto zoberiem. Dobre, a ten už dohorel, alebo už dohorel. To si dole, ale takže asi na ten most. Cez ten most len to tako dole fajno horelo. Takže. Poďme na to. Už čakám na takú armádu zombíkov, ale zatiaľ nič. Tu máme, no to tam isto skakanie idem. Kde je to? No ešte som dobrý. Môžem dostať takú hlavu, kamaráde. Kamaráde. Dobre, svinia. Dobre, čakať. Ešte kto chce dostať. Ty kokos. Má ty svinia, pozri sa. Bum! Ty kokos, ja si musím zahrať keď ide dressing. To by som ja strašne dobrý v tom bol. Svinia. Suka. No tu máš lekaničku. A zoberte si svinie. Ešte nehodí sa hodiť. Pôjde už o krémik, ty spadneš dole? Tak alebo ja nie. Koksa, nie že ja spadnem. Aspoň takto, aby nebolo vidno. No poďte vy svinky. Dobre, počkajte. Ale nie. Dobre, už cítim, no, kolega ma zobral. Ale prestaň. Tu mám ďalší. Už mi došli náboje. Tak ten bol dobrý zombík, to bol dobrý zombík, tomu dávam za to palec. Dobre, tu sme vyhrali. Dobre, takže na budúce si dáme ďalšiu časť. Dáme, podľa toho bude diel, ak bude like, takže dúfam, že sa vám dneska video páčilo, ak sa vám páčilo, dajte like.
Ak nie, tak mi je to ľúto a isto budem pokračovať v tomto. Left 4 Dead teda, ak samozrejme dajte like a čauko. Ešte zdravím bráta. Čauko.